Terézia a bola som uhorskou a českou kráľovnou, ako aj rakúskou arcivojvodkyňou. Narodila som sa 13. mája 1717 vo Viedni. Bola som najznámejšou panovničkou Európy. 25. júna 1741 bola korunovaná v Bratislave v dome svätého Martina ako uhorskou kráľovnou. Mala 16 detí, vládla 40 rokov, vedela rôznymi jazykmi nemecky, taliansky a francúzsky. V reforme školstva som zaviedla povinnú školskú dochádzku od 6 do 12 rokov a do školy mohli chodiť aj dievčatá, aj chudobní, lebo dovtedy to tak nebolo. Posilnila som armádu, aby mohla chrániť naše mesto a našu krajinu. Maria Terézia mala veľmi rada sladké, nedokázala si odopriať sladké. V 53 rokoch som nevládala ísť po schodoch. Tak jej museli postaviť výťah. Škoda, že nemám na Slovensku pomenovanú ani jednu ulicu a ani jednu sochu. Na to, že som taká významná.